Je inteligentný, verný, učenlivý a v neposlednom rade zaujme svojou krásnou dlhou srsťou. Je vynikajúcim priateľom do rodiny a taktiež skvelým strážcom. Reč je o plemene Briard, poďme sa o ňom dozvedieť viac. Keď sa prvýkrát Briard spomína ako Chien de Brie v roku 1809, opisy podobne vyzerajúcich francúzskych psov môžeme nájsť aj v oveľa starších zdrojoch. Psi, ktoré vyzerali ako Briardy, mali napríklad aj Karol Veľký či Napoleon. Ide o starobilé francúzske pastierske psy, ktoré boli využívané na prácu pri ovciach, stráženie, ale aj ako pomocníci na farme. Neskôr boli využívaní aj v armáde, na vyhľadávanie zranených, doručovanie správ či ťahanie nákladov. Kedysi sa rozlišovalo medzi Briardom s vlnitou srsťou a Briardom s kozou srsťou, neskôr vlnitá srsť zanikla. Názory na to, ako plemeno vzniklo a aké iné plemená boli prikrížené, sa líšia, mnohé zdroje však ako jeho predkov uvádzajú Bosserona či Barbeta. Briard sa objavil na prvej francúzskej výstave psov v Paríži v roku 1863 a od roku 1896 začína oficiálne existovať ako samostatné plemeno. Keďže sa Briardi využívali v armáde, druhú svetovú vojnu prežilo len málo jedincov. Po jej skončení sa však ho znovu rozširoval a obľúbenosť tohto plemena začala čoraz viac presahovať Francúzsko. Na územie Československa bol importovaný prvý Briard v roku 1969. Dnes je Briard nielen ovčiarským psom, ale aj služobným a rodinným a našiel si svojich priaznivcov po celom svete. Oveľa viac sa o nich dozvieme v chovateľskej stanici Universe Dog. Volám sa Juliana Kuruštová a som majiteľkou chovateľskej stanice Universe Dog. S Briardom ako takým plemenom som sa stretla, keď som mala 15 rokov. Upútal ma svojim nádherným zovňajškom, tou bohatou srsťou a eleganciou. Sú to krásne psy s dobrou stavbou tela, zodpovedajú veľkosti nemeckým ovčiakom. Fenky sú menšie, majú výšku 56 až 62 cm. Psi sú vyšší od 62 do 68 cm. Chrbát majú rovný, hlavu dlhú, obdĺžnikového tvaru. Hlavu Briarda pokrýva dlhá srsť, ofina, ktorá mu prekrýva oči, brada a fúzy. Oči sú oválneho tvaru, tmavej farby. Napríklad takým typickým znakom Briardov je dvojitý pasparok na zadných nohách. Ten kedysi slúžil, títo psi vlastne behali po chrbtoch oviec, tak aby sa lepšie zachytávali. Dnes je to vlastne iba na zachovanie tej tradície. Osrstenie Briarda musí byť dlhé, na tele by nemalo byť kratšie ako 7 cm. Dnešný trend je pestovať tú srst naozaj do dĺžky, niektorí jedinci majú aj dĺžku 40 cm. Má mať štruktúru podobnú kozacej srsti, tvrdá s jemnou podsadou. Farebné varianty týchto psov sú plavá, plavá s maskou, čierna, sivá a modrá. Povahou je tento pes chlpatý, veselý klaun. Práve toto jeho láskavé srdce a tá ochota spolupracovať so svojím majiteľom a byť mu stále po boku si našlo veľa priaznivcov, ktorí sa k nemu vždy vrátia. Od Briarda sa vyžaduje, aby mal nebojacnú, odvážnu povahu. K svojim rodinným príslušníkom je veľmi priateľský a poslušný. Nemá tendenciu utekať alebo naháňať zver. Tieto lovecké pudy vôbec nemá. Zase je vynikajúci strážca. Keď sa Briard vedie od šteniatka ku kontaktu s osobami, tak vie byť samozrejme priateľským, veľmi priateľským psom. Čo sa týka iných zvierat, tak Briard absolútne nie je konfliktný pes. Čokoľvek máte doma a na čo si ten psík zvykne, tak vlastne so všetkým dokáže vychádzať a nie je na svojich členov smečky vôbec agresívny. Vo vzťahu k deťom sú vynikajúci, úžasní. Keď si na dieťa zvyknú a samozrejme to dieťa je pod dozorom rodičov a správne vedené k prístupu ku psíkom, že im neubližuje, tak dokonca si dokážu spraviť taký vzťah, že poslúcha aj to dieťa. Briard je veľmi ľahko cvičiteľný pes. Je ochotný spolupracovať, ale iba v tom prípade, že ten majiteľ zvolí taký láskavý prístup.
Briardi sú veľmi hraví, čiže cez takú pozitívnu motiváciu s nimi dosiahneme ďaleko vyššie výsledky, ako keby sme zvolili tréning nejakým veľkým nátlakom. Tak ako si briard napríklad dlho zapamätá cvik, nezabúdajú aj na nepríjemné záležitosti. Dá sa využiť v podstate na všetky psie športy. Ja som s mojimi briardami v podstate robila všetky skúšky z výkonu. Dokonca mal spravené skúšky z výkonu aj napríklad i po trojku. Čiže tento pes sa dá využiť aj čo sa týka stopárskych prác, obranárskych pretekov, ale aj obedience. Veľa ľudí s nimi robí napríklad agility. Briardi sa využívajú na to pasenie, ale skôr dnes už len súťažne. Niektorí ľudia, ktorí sú takí aktívni a radi chodia do prírody, tak môžu sa na ňo spoľahnúť, že vydrží v ich tempom. Akurát musia dávať pozor samozrejme na vysokú trávu, ktorá je plná harmančeku. Čiže na prechádzku do batohu treba pribaliť aj kefu a dávať pozor, aby vám nebehol niekde do bodliakov. Čo sa týka starostlivosti o sred, je to nie moc náročné. Pokiaľ je tá stres kvalitná, tak naozaj ho stačí prečesať raz za 2 týždne. S briardou v podstate zlieza tá podsada 2-krát do roka a tá podsada, ktorá sa vlastne uvoľní, tak zostane v tom vlase zachytená a v kefoviu vyčešeme, čiže nepúšťajú po obite. Samozrejme, na tú srsti treba používať kvalitné kozmetické prípravky. Keď chceme mať nádherného výstavného psa, tak treba troška tomu venovať aj čas, energiu a samozrejme aj peniaze. Strava briarda je už na tom majiteľovi. Niektorí majitelia krmia pestrou stravou, napríklad barfujú. Hej. Pre niektorých je pohodlnejšie krmiť kvalitnými granulami. Akú stravu podávame tomu psovi, tak to sa odzrkadlí hlavne na tom jeho osrstení a celkovej kondícii. Čo sa týka zdravia, briardi sú veľmi zdraví, vitálni psi, netrpia nejakými pre nich typickými chorobami. Akurát treba dávať samozrejme pozor ako u všetkých väčších plemien na torziu žalúdka. Kedysi trpeli na šeroslepotu, ale práve tou selekciou v chove sa toto ochorenie eliminovalo. Tiež sa im robia rentgeny bedrových kĺbov. Prečo psa s preukazom pôvodu? Psík s preukazom pôvodu môže byť zaradený do chovu a použitý v chove len vtedy, pokiaľ spĺňa všetky zdravotné podmienky a pokiaľ spĺňa aj podmienky, čo sa tak týka exteriéru. Jedince, ktorí sa odchyľujú od exteriérových kritérií, nemôžu byť použité v chove a hlavne nemôžu byť použité v chove jedince, ktoré trpia napríklad displáziou bedrových kĺbov alebo šeroslepotou alebo akoukoľvek chorobou. Toto plemeno by som doporučovala aktívnym ľuďom v rôznych vekových kategóriách, ale samozrejme briardi majú radi prechádzky a aportovanie, behanie, sú to takí aktívni psíkovia. Ale zas keď sa stane, že vy nemáte čas a zrovna v ten deň s ním nikde nepôjdete, on bude kľudne s vami oddychovať. Je to pes, ktorý je verný svojmu majiteľovi a bude ho sprevádzať všade. Toto plemeno by si nemali kupovať ľudia, ktorí mu nevedia zabezpečiť starostlivosť o tú srsť. Často sa potom stane, že ten pes je zadredovaný a riešia to tým, že ich dajú ostrihať a myslia si, že mu pomôžu, lebo mu nebude tak teplo. Práve tá srsť týchto briardov im slúži na takú prirodzenú termoreguláciu a tým, že ho dajú ostrihať, mu vlastne svojím spôsobom ublížia. Mám rád to, že sú veľmi láskaví, srdeční, všetko sa rýchlo naučia a v podstate, že majú tie dlhé chlpy, ako a že sú takí ladní, krásni a tak. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber na kanál a vidíme sa na budúce.